Dobré ráno, je streda 3. apríla a o niekoľko dní si budeme pripomínať 75. výročie hrdinského činu dvoch Slovákov. V dnešnom podcaste budeme teda hovoriť o Rudolfovi Vrbovi a Alfredovi Wetzlerovi, ktorí svetu povedali pravdu o tom, čo sa v skutočnosti deje za bránami nacistických táborov smrti. Okrem toho nájdete v našom podcaste už tradične prehľad tohto týždňových filmových noviniek či pozvánku na cestovateľské kino, ktoré v apríli po Slovensku zamieri do Černobylu. Ani zďaleka neboli prví. To sa podarilo Poliakovi menom Tadeusz Wiejowski. Práve on bol prvým človekom, ktorý dokázal z najznámejšieho tábora smrti uniknúť. Nasledovali ho stovky ďalších, z ktorých veľká časť útek neprežila. Slováci Rudolf Vrba a Alfred Wetzler však nielenže dokázali z nacistického koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau utiecť, ale o hrôzach, ktoré sa diali za jeho múrmi, informovali celý svet. Rudolf Vrba a Alfred Wetzler sa spoznali v Osvienčime. Obaja však pochádzali zo Slovenska. Vrba sa narodil v Topolčanoch, po prijatí protižidovských zákonov však musel ako 15-ročný opustiť bratislavské gymnázium a pracovať ako robotník. Na jeseň roku 1942 sa mu nepodaril útek do Veľkej Británie, kde sa chcel pridať k československej armáde. Po neúspešnom úteku skončil v koncentračnom tábore v Novákoch, odkiaľ sa mu síce podarilo ujsť, no po niekoľkých dňoch ho chytili a znovu zavreli. V lete roku 1942 bol transportom najprv prevezený do tábora Majdanek a následne do Auschwitzu. Wetzler sa narodil v Trnave do chudobnej židovskej rodiny. Pred a počas prvých vojnových rokov pracoval v tehelni, kde ho obvinili zo sabotáže a na 4 mesiace uväznili v bratislavskej väznici. Neskôr Wetzler skončil v koncentračnom tábore v Seredi, odkiaľ bol v apríli 1942 deportovaný do Osvienčimu. Prvotnú selekciu Wetzler aj Vrba prežili. Wetzler bol v tábore pridelený do Márnice ako zapisovač, Vrba triedil majetok tých, ktorí Nemci privážali v transportoch. Netrvalo dlho a Vrba s Wetzlerom sa pridali k odbojovej skupine vo vnútri tábora. Za jeho múry sa však dostali až po takmer 2 rokoch hrôzy. Už mali pôvodne 4. apríla, nakoniec sa tak však stalo až o 3 dni neskôr. S kúskom chleba a vody sa Vrba a Wetzler 7. apríla 1944 počas bieleho dňa ukryli vo vopred pripravenom ukryte zamaskovanom dreveným materiálom na stavbu barakov za vnútornými hranicami tábora. V ukryte následne strávili 80 hodín. Za tento čas tábora jeho okolie neustále prehľadávali SS-áci s pomocou vycvičených psov. Vrba a Wetzler ich oklamali vďaka zmesi benzínu a tabaku s ohorkou, ktorými zamaskovali svoj pach v úkryte. Po 3 dňoch bola pátracia akcia odvolaná, útek vyhlásený vedením tábora za oficiálne úspešný a hľadanie väzňov prevzalo gestapo. Dvaja slovenskí židia mohli nepozorovane výjsť zo svojho úkrytu na území tábora a vydať sa na 140 km dlhú a nebezpečnú cestu na Slovensko. Vďaka odbojovej skupine mali Vrba a Wetzler obuv civilné oblečenie, baterku či britvu. Napriek tomu bolo ich putovanie s gestapom za chrbtom neuveriteľne nebezpečné. Ak by ich Nemci chytili, čakala ich istá smrť. Im sa však po dvojtýždňovom putovaní okupovaným Poľskom a následne aj nacistickým satelitom v podobe slovenského štátu podarilo nepozorovane prekráčať až do Žiliny. Tu dostali falošné dokumenty a slovenským Židom, ktorí dostávali prezidentskú výnimku, vyrozprávali pravdu o tom, čo sa skutočne deje v nacistických táboroch smrti. Výsledkom bol oficiálny 32-stranový dokument a zda najdesivejšia výpoveď histórie o bezcitnom vraždení nevinných. Vrbová a Wetzlerová správa, ako sa dokument oficiálne nazýva, bola takmer okamžite preložená do nemčiny, maďarčiny, neskôr angličtiny aj češtiny. Pôvodná slovenská verzia výpovede väzňov z Auschwitzu sa nezachovala, no dnes už je dostupná online na portáli Ústavu pamäti národa. Opisuje príbeh Vrbu a Wetzlera pred deportáciou, počas uväznenia v tábore aj po ich úteku. Čo však bolo oveľa dôležitejšie, detailne opisuje skutočnú podstatu koncentračných táborov a táborov smrti. Hovorí o selekciách okamžite po príjazde transportov, o tzv. Kúpeľniach, ktoré boli vlastne plynovými komorami, o krematóriách, z ktorých neustále stúpa čierny dym, o hrozivom zaobchádzaní so Židmi v táboroch a ešte o hrozivejších životných podmienkach väzňov. Správa Vrbu a Wetzlera bola dokončená 27. apríla 1944. Postupne sa dostala do Švajčiarska, Vatikánu a do rúk spojencov. Najdôležitejšie však bolo doručiť ju maďarským predstaviteľom, keďže práve z Maďarska boli na jar a leto 1944 naplánované masové transporty Židov do nacistických táborov smrti. Práve Maďarsko je vo Vrbovom a Wetzlerovom príbehu najväčšou kontroverznosťou. Miestni predstavitelia mali totiž údajne správu obdržať už pred májom 1944, kedy transporty začali. Admirál Miklos Horthy, vtedajší vodca okupovaného Maďarska, transporty zastavil až v lete 1944, kedy bolo deportovaných už viac ako 400 000 ľudí. Napriek tomu správa Vrbu a Wetzlera zachránila podľa odhadov viac ako 100 000 ľudských životov. Na začiatku augusta 1945
1944 už o tom, čo sa v skutočnosti deje v nacistických táboroch smrti vďaka 2 Slovákom, vedeli aj spojenci. O ich svedectve písali britské aj americké médiá. Spojenecké vojska však požiadavky židovského odboja nesplnili a navrhované bombardovanie plynových komôr, krematórií či železničných tratí vedúcich do táborov sa nekonalo. Vrba aj Wetzler boli výsledkom a rozsahom svojho činu sklamaní, o čom sa neskôr po vojne aj niekoľkokrát oficiálne vyjadrili. Ani jeden netúžil po sláve, no dúfali, že keď svetu prezradia detaily najdesivejšej kapitoly ľudských dejín, zareaguje okamžite, tvrdo a nacistické šialenstvo zastaví. Černobyl. To je živý skanzen 80. rokov a jadrovej katastrofy, ktorá vystrašila svet. Mesto duchov, ktoré pred viac ako 3 dekádami zahalil radioaktívny mrak, ktorý premenil čudé a moderné ukrajinské mesto na strašiaka. Ešte aj dnes o ňom kolujú neuveriteľné príbehy, historky o tých, čo prežili, aj o tom, ako sa toto človekom opustené miesto v priebehu 10 ročí vyvíja a znovu ožíva. Do Černobylu sa v aprílovom cestovateľskom kine môžete vydať s Martinom Dubeňom, majiteľom cestovateľskej kancelárie Chernobyl Welcome a urbexerom Júriom Sirčekom. Vyrozprávajú vám minulosť mesta v okolí jadrovej elektrárne aj o živote miestnych pred a po katastrofe, ktorá sa navždy zapísala do európskych dejín a ukážu vám aj to, ako vyzerá zamorená oblasť dnes. Na dobrodružstvo do Černobylu sa môžete vydať 16. apríla v Košiciach, 17. apríla v Trnave a 24. apríla v Bratislave. Ako obyčajne, ani tento týždeň nás neminú filmové novinky, dokým prichádza nová superhrdinovka z dielne DC Comics. V titule Shazam si zahrá hlavnú úlohu Zachary Levi, ktorý môže byť divákom dobre známy napríklad vďaka akčnému seriálu Chuck. Film sleduje 14-ročného Billyho Batsona, ktorému stačí zavolať slovo Shazam, aby sa premenil na dospelého superhrdinu. Okrem toho do slovenských kín prichádza aj česká komédia Teroristka. Film Radka Bajgara sleduje príbeh učiteľky na dôchodku, ktorá celý život svojich žiakov učila, že základom života v spoločnosti je slušnosť. Odrazu však zisťuje, že tí zlí sa spoliehajú presne na toto. A tak v tejto čiernej komédii preberá veci do vlastných rúk. Obidva filmy môžete vidieť vo vašich kinách už od zajtra, štvrtku 4. apríla. Zopakujte, co jsem říkal. V kriminále je to těžké. Ne, je to kurva zlý. Víte, kdo je moje máti? 70letá učitelka v penzi. Má debku, zvýšený cukr a stařecký třes. A ta podle vás šlohla myslivcům brokovnici a teď někde popravuje místního mafiána, jo. Trnava bola posledným krajským mestom, kde ešte donedávna nebolo možné nakúpiť potraviny bez obalov a zbytočného odpadu. Linda sa to však rozhodla zmeniť. Na Bajanského ulici nedaleko centra mesta otvorila približne pred týždňom obchod Pekles. Nakúpiť tu môžete bez zbytočných plastových obalov základné suroviny ako ryža, strukoviny, orechy, semienka, olej, múku, cestoviny či niektoré ekologické varianty pomôcok do domácnosti. Linda chce v budúcnosti sortiment čo najviac rozšíriť a verí, že podobných bezobalových obchodov ako aj dodávateľov potravín vo vratných a znovu použiteľných obaloch bude na Slovensku stále pribúdať. Ak neviete, čo robiť s čoraz krajšími a teplejšími víkendami, namierte si do Tatier. Napríklad k 5 spišským plesám, kde si budete môcť po približne 4 hodiny trvajúcej turistike z niektorej do tatranských osád oddychnúť na Tériho chate. Najvyššie položená tatranská chata s celoročnou prevádzkou sa nachádza vo výške 2015 metrov nad morom a tento rok oslavuje svoje 120. narodeniny. Jej príbeh nájdete v našom článku z minulého týždňa, ktorý má mať jednoduché posolstvo. Na Tériho chatu sa treba vydať čo najskôr, pretože takýto výlet rozhodne stojí za to. Ďakujeme, že ste opäť počúvali podcast portálu Interes.sk a tešíme sa na vás opäť o týždeň.